Radivojevičovi. Branko si obatuje obrancu. Sme v prečíslení. Aj druhého. Liška sa pri pravom kruhu. Hoď mu to. Perfektná prihrávka. Liška z prvej. Gól! Je to tam. Ideme do vedenia. Dokážeš si užiť víťazstvo? Keď sa on nemáš s kým podeliť. Bez fanúšikov. To nemá zmysel. Hokej nás spája už 27 rokov.